Takže čaute, rozhodol som sa dnes zahrať si hru Bounty. Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me. Prečo vyzerá ten Bounty? Jak vareška. Normálne vyzerá jak vareška. Oh, hi. Welcome to Čauko. my Si môj schoolhouse. učiteľ, hej? Ty varecha. Kámo. Okej, idem asi tu. A tu mám knižný zošit. Okej, to je v pohode. Now it's time for everybody's favorite subject, math. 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 Answer the three Fakt. questions correctly Fakt and je you might get math, something môj obľúbený special. subject. Problem 1. 3 minus 5 equals... Nie, minus 2. You're doing fantastic. Jedna, Good one. Problem 3. 4, asi, Four. I guess. Great job. That's right. Že sa smeje tak divne proste. Great. Come here. Divne sa smeje proste. Prize. A shiny quarter. Peniaze tu, môj prize. Keby si videl moju matiku za chvíľu. Problem 1. 5 minus 0. You're doing fantastic. To je 13. You're doing fantastic. Jak mám toto vedieť? Problem Však to sa ani 3. nedá. Jak mám toto sakra vedieť? Ja neviem. Veď. Jeden príklad mám zle a už si nahnevaný. Už si nasratečky. Hneď. Hej, tam už ma naháňaš. Ten píska. Gotta sleep, sleep, sleep! Tak odtiaľ radšej rýchlo pôjdem preč, kámo. Čo to bolo? OK. Tak máme ďalší zošit. 7? 7? Tak dajme 7. No. Bude nahnevanejší, bude stále viac nahnevaný. Tak sorry, že neviem ten tretí proste. Ten ho asi počkám, lebo ja neviem, kde je. Potom som mohol ísť len tam a neviem. Oh. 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 I see you. No remaining home. Nie. 15 seconds. Detention for you. Že ma tu When will nechytí? you learn? Nemôže ma tu chytiť. Kde mám učiť? Prosím. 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 O. Čo sa deje? Okej. Ale je tu asi nejako zabugovaný. Ale kamo, sa nedá. Nejdem to hrať. Alebo dám ešte jedno kolo. Welcome to Baldi's Basics in... Oh, Zase tento tu. Welcome Typeček to my v schoolhouse. zelenom tričku. Now it's time for Neviem, everybody's asi dva. favorite. Great job. That's 4. No, no, tak buď teraz nasratečky na mňa, no, hej, parada. I hear every door. Super. Čo to? Čo to? Čo to je? You need to collect two notebooks before you can use these doors. Čo to bolo? You need to collect two notebooks before you Niečo can use laguje, these alebo doors. čo? Späť asi? OK. To je jedna... Ja neviem, asi 6.
A to sa nedá vypočítať. Au. Nebo nízko, tak zase tu na ňo asi počkám. Au. On šip nízko. Ja si zapnem zatiaľ utekanie a tu ho počkám. OK, on odišiel. Asi. 1, 2, three, four. Well, let's play. Let's play again. Nie. Co to je? Áno, správne. Dobre to robíš. Ešte tu ma môžeš odviesť. Ďakujem za jazdu. Tu mám asi ďalšie zošity. Nie, kamo. Nie. Už nedám. Mám tu ďalšiu učebňu. To je asi dobré. Ja neviem. Aha. To je takýto žltý zošit. 3, 2, tak tu dáme 1. Že 3, 2, 1. To si mi hovoril inak predtým, že I hear every door open, ale tak akože nevadí. Aspoň to viem znovu. Stále počujem tohto robota. Čo to je, taký vysávač, alebo čo? Čo, jaký sleep? Nechcem sleep. Kamo, ja to vypnem. Ja to vypnem, normálne za chvíľu. No, tak to ďakujem. No, kto môže toto dobrovoľne hrať? To mi ešte niekto môže vysvetliť. Nie! Ready, go. 1, 2, To už ma chytí. 3, 4. Well, let's play. No Let's running in the play hall. again. 15 seconds. Ale čo som Detention spravil? for you. When will you learn? Tu ma chytí. I am coming. Oh. Here I come. I have lost you. I don't like Ďalší that. zošit. 0,7. 7. 5,5. 10. 3. Akože to je jeho problém. Akože, jak hovoril, sa tam hovorilo, že je veľmi friendly, no. Tak to vidím. Strašne friendly. I see you. No running in the hall. Ale kamo. 30 seconds. Detention for you. Ma When will zase you chytí. learn? No zase sa tu musím takto zabugovať. To už ma chyť rovno. No, super, koniec.